Dári, prostredníctvom svojho nového diara sa snažíš motivovať ľudí. Prezraď nám, čo motivuje teba samu. Určite to bude život sám. To je taká akože odpoveď, ktorá vás asi neprekvapila. Ale hudba. Hudba v mojom prípade rozhodne. Moja dcéra Laura, to je akože veľká motivácia, inšpirátorka, jej svet, to ako ho vidí, ako ho prezentuje, veci, ktoré si všíma, ktoré dokáže vypichnúť, ktoré naopak jej prídu absolútne nedôležité, na rozdiel odo mňa. A vôbec, ten pohľad, ten rozdiel, to je akože veľká vec k zamysleniu. No a potom sú to fanúšikovia, ľudia, ktorí na mňa reagujú, ktorí mi píšu pod moje príspevky na Facebooku, na Instagrame. Občas mám úplne takú chuť povedať, že ja vás vidím, ja vás cítim, ja vás čítam. Ale ja dúfam, že to vedia, že tak nejak akoby vieme o sebe a preto to aj tak nejak funguje, tie energie. A máš aj nejaký motivačný citát, keď už sme pri tej motivácii? Vieš čo, neviem. Asi je to skôr o tom, že človek sa nesmie z ničoho po a musí tak nejak akoby počúvať svoje telo. Občas srdce predbehne rozum, občas rozum predbehne srdce. Občas je nám doplaču, občas sa chceme smiať a to všetko tomu životu patrí a tak nejak je dobré sa naučiť, ale nejde to hneď, ani ja som to nevedela hneď a neviem to ani teraz úplne na 100%, ale je dobré sa s tým tak nejak akoby zmieriť a udržovať takú zdravú rovnováhu, taký balans medzi tými vecami. To je návod. Viem o tebe tiež, že si vyťažená, ale keď už konečne si nájdeš čas na seba, tak čo robíš úplne tak najradšej, že čím sa odreaguješ? No, vieš čo, je to samozrejme sa to všetko točí stále okolo tej hudby. Musím teda povedať, že to je vec, ktorá tak prirodzene do môjho života patrí. Šport, yoga, to ma baví veľmi. A čas, ktorý trávim s mojou rodinou, to si myslím, že je taká akože... A už toho voľná tam už moc akoby ten priestor není, takže to je asi tak všetko. A čo sa týka športu, spomenula si jogu a venuješ sa iným cvičeniam alebo iba toto je na teba to overené? Teraz je to joga, ktorej som tak ako dokonale prepadla. Predtým to bol box, ale ten mi uberal strašne veľa energie, hrozne ma bavil, ale nemala som už potom čas na tie ostatné aktivity, ktoré k tomu môjmu životu tak prirodzene patria. Nechcela sa mi ráno vstávať s Laurou do školy, bola som unavená, keď som pre ňu išla na krúžky a keď som ešte mala mať večer výstupko, tak som bola úplne mŕtva. Hovorila som si, Pane Bože, to je jarná únava v zime, v lete, na jeseň v kuse, alebo už proste akože koniec s mojimi silami. Tak som to tak ako prehodnotila, vyhodnotila a zistila, že určité veci človek proste ako nemôže robiť na 50%. Tak som sa rozhodla robiť veci, ktoré ma aj nabíjajú, aj mi tú energiu dávajú, aj mi ju berú, aj tam zase tá rovnováha, o ktorej som hovorila. A to tá yoga dokáže. A možno na záver nám ešte prezrať, máš ešte nejaké nesplnené sny? Keďže už si úspešná, už máš rodinu, máš všetko. Je tam ešte niečo? Nemyslím si, že mám všetko. Jako takto nechcem byť nevďačná voči životu a prírode a Bohu a neviem, kto všetko v tom má prsty. Ale je strašne veľa vecí, ktoré by som si prijala a ktoré neovplyvním, chcela by som a o ktoré sa bojím a tak ďalej a tak ďalej. Ten život je taký krehký, že povedať si, že už som úplne so všetkým akože v pohode a už teraz si môžem vydýchnuť, lebo však čo viac si môžem prijať a čo viac môžem dosiahnuť, tam rozhodne nie som. Takže uvidím, ja sa tak hovorím, s takým rešpektom dívam do budúcna a hovorím si, že budem rada, keď sa mi bude dariť tak, ako sa mi darí doteraz. Nemusí toho byť ani viac, ideálne, ani menej. Super, tak ti držíme palce, nech sa ti všetko podarí a nech sa DR predáva. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne.